Drahí bratia a sestry, v dnešnom evanjeliu vidíme, ako Ježiš vyučuje. Čo je na jeho učení zaujímavé, že reaguje na to, čo je aktuálne pre ľudí práve v jeho čase. Robí to dokonca aj takým spôsobom, že riskuje, že si znepriatelí autority náboženského a spoločenského života. Napríklad, keď farizejov a zákonníkov nazýva pokrytcami. Počas týždňa, konkrétne v stredu, sme v evanjeliu čítali, že im hovorí, že sú akoby vybielenými hrobmi, totiž, že nápisy na hroboch sú tak vyblednuté, že už nie je vidno, čo je na pomníkoch napísané. Nemožno z nich vyčítať identitu ľudí. Inými slovami, Ježiš kritizuje zákonníkov a farizejov, pretože strátili svoju autentickosť, svoju pravdivosť. A hoci možno vedia Sväté písmo naspamäť, tak nedokážu hodnoty písma prejaviť do každodenného života. Inými slovami, chýba im opravdivá životná múdrosť. A ako sa možno stať naozaj múdrym? Odpoveď nachádzame v dnešnom prvom čítaní, kde sa Boh prostredníctvom Mojžiša prihovára k Izraelitom týmito slovami. Zachovávajte prikázania Pána svojho Boha, ktoré vám ja dávam, strážte ich a uskutočňujte, lebo len tak budete múdri a rozumní v očiach národov. Budú počuť o všetkých týchto prikázaniach a povedia, skutočne múdry a rozumný je tento veľký národ. A teraz sa ocitáme pred dôležitou otázkou. Ako toto slovo prehovára do nášho konkrétneho, dnešného života? Myslím, že Boh nás pozýva, aby sme sa stali múdri. A aby sme touto múdrosťou vynikali osobitne v konfrontácii s problémami, v ktorých sa súčasne ocitáme. Už tak sa hneď aj o to pokúsme a položme si otázku, aké sú najväčšie problémy súčasnosti pre nás, pre Slovensko, pre Európu. Asi sú viaceré, ale za posledné týždne stále dolieha na nás, respektíve na celú Európu, nový problém tisícov migrantov. Je to vážny, aktuálny a úplne nový problém pre všetkých, čo žijú v Európe. A nik z ľudí nevie, ako ho riešiť. A teda ani ja neviem a neponúkam správnu odpoveď na jeho riešenie. No riešiť ho musíme, alebo budeme musieť riešiť. A tak otázka znie, ako na to? Ak chceme byť múdri, musíme sa stávať múdrymi a musíme vychádzať z Božieho slova, ako sme o tom počuli v prvom čítaní. Ale tiež musíme byť úprimní, autentickí a pravdiví, aj s tým rizikom, že nás niekto nepríjme, tak ako sme to o tom čítali v dnešnom evanjeliu. Nezabúdajme, že najväčšou múdrosťou je milovať Boha, respektíve počúvať jeho hlas, predovšetkým zo Svätého písma, ale potom aj z učenia cirkvi, tiež z vlastného svedomia, z vlastného rozumového úsudku, tiež zo skúseností iných, z našich dejín, z našich koreňov a taktiež z múdrosti tých, ktorí svojim životom dokázali, že sú naozaj múdri. Nuž tak pozrime sa teraz konkrétne, alebo konkrétnejšie na otázku súčasných migrantov. Myslím, že odpoveď na ňu asi dnes nenájdeme. No dôležité bude si túto otázku položiť a začať o nej zodpovedne uvažovať. A k tomu by som vám rád dnes ponúkol 10 podnetov. Poprvé, pre nás, kresťanov, na prvý pohľad by sa táto otázka mohla zdať celkom jasná, keďže vo Svätom písme čítame, že cudzincov sa máme ujímať a preukazovať pomoc tomu, kto ju potrebuje. Zákon Kristovej lásky nás teda pohýna urobiť všetko preto,
aby sme pomohli tým, ktorí sa ocitli v núdzi. No celá vec nie je taká jednoduchá, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Po druhé, je treba byť múdry a ako by povedal svätý Ignác, je potrebné rozlišovať. Je dobré uvedomiť si, že niekedy pomoc niektorým ľuďom vôbec nie je ľahká, hlavne ak ide o tzv. Neprispôsobivých občanov, ktorých dnes máme na Slovensku 10 %. Koľko kresťanov, koľko rehoľníkov sa rómskym obyvateľom na plný úväzok a po mnoho rokov snaží pomôcť. Možno povedať, že pre nich obetujú svoje životy. A aký je výsledok? Žiaľ, prakticky minimálny. No už po tretie, aby sme boli naozaj pravdiví a múdri, pokiaľ ide o otázku utečencov, bude dôležité vypočuť si aj iné hlasy. Napríklad skutočnosť, že keď Austrália pred 2 rokmi čelila problému utečencov, tak autority rozhodli, že utečencom nedovolia ani sa vylodiť na kontinent a lode s utečencami obrátili naspäť. Je tiež zaujímavé, že austrálsky premiér Kevin Rudd svojho času vyzval moslimov, ktorí chcú dodržiavať islamský zákon šaria, aby opustili krajinu. Vyzval, aby tí, ktorí nechcú rozprávať anglicky, ktorí sa nechcú prispôsobiť spôsobu života občanov ich krajiny, ktorým vadia kríže na stenách a kresťanské korene, na ktorých Austrália vyrástla, nech si nájdu krajinu na zemi, kde chcú žiť po svojom. Po štvrté, počas komunizmu aj mnohí z našich krajín emigrovali a stali sa utečencami. Väčšinou šlo o politických utečencov. A mohli by sme si položiť otázku, ak pomohli v minulosti iní nám, prečo by sme nepomohli teraz my iným? Nuž, to je jedna strana. Na druhej strane, práve tento týždeň som stretol manželov, ktorí v 68. emigrovali do Kanady. On pricestoval už so skončenou vysokou školou v oblasti počítačov. Ona so znalosťou angličtiny ako medička. Teda ľudia šikovní, v živote úspešní, ktorí mohli byť pre krajinu veľmi osožní. No vraveli, že vôbec nebolo pre nich ľahké, aby ich v Kanade prijali, pričom museli prejsť utečeneckým táborom, mnohými testami a preverovaním a sa im nakoniec podarilo, aby tam ostali. A dnes to vôbec nie je ľahšie, práve naopak. Vie sa napríklad, že existuje 20 miliónov žiadostí o prijatie do Kanady len z Číny. Zdalo by sa, že rozlohou druhá najväčšia krajina na svete, ktorá má len 35 miliónov obyvateľov, by mohla ich prijať, no neurobí tak. A ak niekto ho príjme, vyberie si ľudí podľa pečlivého a opatrného výberu. Už asi vedia, prečo tak robia. Po piate, ďalší argument, ktorý zaznieva častejšie aj v našich médiách, že terajší utečenci neprechádzajú žiadnym skúšobným prijímacím procesom. Že sa často správajú nie vďačne, ale naopak agresívne a arogantne. A že sa zdá, že nie sú vôbec tak chudobní, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Po šieste, niektorí tiež tvrdia, že ľudia, ktorí prežili v domácej krajine násilie, pred ktorým teraz utekajú, tak toto násilie si nosia vo svojich srdciach a prinesú ho so sebou aj do nových prostredí, kde sa usadia. Po siedme, počul som tiež názor, keďže ide o ľudí prevažne moslimského vyznania, že ide o novodobú islamizáciu Európy v zmysle myšlienky, keď sa nám nepodarilo dobiť Európu v stredoveku mečom, teraz sa nám to podarí iným spôsobom,
využijúc slabiny súčasného európskeho obyvateľstva. Tento názor asi tiež netreba podceňovať, keď si uvedomíme fakt, že Severná Afrika bola začias života svätého Augustína kresťanskou, no po príchode moslimov sa rokmi stala krajinou moslimskou, dnes s mnohými nepokojmi a s mnohými utečencami. Po 8. Otázkou ostáva, prečo utečenci, hlavne z moslimských krajín, nehľadajú útočisko a prijatie v moslimských krajinách, ako sú napríklad Arabské Emiráty alebo Egypt. Po 9. Určite je dobré tiež nezabudnúť na fakt, že kresťania sú ešte aj dnes prenasledovaní a zabíjaní práve v moslimských krajinách. Nakoniec po 10. je možno dobré mať na pamäti, že v cirkvi dodnes slávime 7. október ako sviatok Ružencovej Panny Márie, a to od čias, kedy v roku 1571 pápež Pius V vyzval všetkých kresťanov v Európe k modlitbe Ruženca a kresťanské vojská zamedzili historickému rozmachu islamskej viery do Európy v známej námornej bitke pri Lepante. Už toľko z rozličných názorov, s ktorými ste sa aj vy počas uplynulých dní stretli a tiež ja som za posledné týždne zachytil. Z tých všetkých názorov by som nakoniec uviedol ešte 2. Tým prvým sú slová z prejavu kanonika kolegiálnej kapituly všetkých svätých na Pražskom hrade profesora Petra Píťu. Hovorí: som tu ako človek obdarovaný rozumom, svedomím a zodpovednosťou. Pred vami tu stojím, aby som konal to, čo mám konať. Hovorím tu aj pred tými, ktorí už zomreli a ktorí sa rozhodli svoj život obetovať. Títo ľudia zomreli preto, lebo si včas nepripustili, že sú ohrození. Je treba sa poučiť, lebo sme opäť ohrození a opäť si to nechceme priznať. Vo svojej hlúposti a pýche poučujeme celý svet. Hovoríme, že náboženské vojny sú stredovekým nezmyslom a čakáme, že oni odhodia svojho Boha, pretože sme to my urobili. Ale oni to neurobia, lebo vidia, kam to vedie, že totiž vymierame. Už toľko aspoň niekoľko slov z veľmi hodnotného prejavu, ktorý si môžete stále vypočuť na Facebooku a ktorý do dnešných dní si vypočulo viac ako 300 000 ľudí. A nakoniec druhé slovo, ktoré ma inšpirovalo a s ktorým sa úplne stotožňujem, je slovo súčasného poslanca Slovenského parlamentu Jána Podmanického, ktorý povedal tieto slová. Problémom je, že dnešná spoločnosť na Slovensku sa riadi ženským prvkom. Sme útlocitní, bojazliví, riešime len menšiny a malichernosti. Proti nám začala invázia kultúry, ktorá sa riadi mužským prvkom, teda silnou autoritou, hrdosťou na svoju kultúru a na svoje náboženstvo. Naša kultúra už nechce mať deti, lebo deti vraj obmedzujú rozvoj osobnosti, pohodlný spôsob života. Invázia, ktorá začala, je kultúrou detí a na základe matematickej logiky musí zvíťaziť. Jedinou cestou záchrany je, že sa my Slováci spamätáme. Musíme sa vrátiť k rodine. Musíme prestať zabíjať nenarodené deti. Musí sa začať nový baby boom. Musíme sa vrátiť k svojej kultúre a kresťanskej viere. Musíme sa vnútorne oslobodiť od ideálu konzumného života, ktorý nám servírujú médiá. Musíme v spoločnosti opäť vyvážiť mužský a ženský prvok. Potrebujeme aj nehu a pochopenie ženy, rovnako však potrebujeme rozhodnosť
a racionalitu muža. Nuž, drahí bratia a sestry v Kristovi, na vážne problémy nebýva ľahká odpoveď, no tu treba hľadať, lebo je to práve Boh, ktorý nám chce dávať múdrosť ako svetlo na cestu v našich súčasných problémoch. Je to múdrosť, ktorá je zároveň darom Ducha Svätého, ale tiež darom nášho rozumu a našej zodpovednosti. Amen.